Pri turnajoch sa vravieva, že sa nepozeráme na ďalší krok, pokiaľ neprekročíme ten, ktorý je pred nami. Som si istý, že momentálne myslieť na medailu je len niečo ako veľmi vzdialený sen. V športe je to rovnaké ako v živote. Niekedy vyhráte, inokedy zas prehráte. No nikdy nesmiete prestať skúšať to znova a znova. Dajte zo seba to najlepšie. Skúsiť to nie je hriech, len tak sa dá uspieť. Verte v seba a môžete dosiahnuť veci, ktoré ste nikdy nepovažovali za možné. Ver v seba a môžeš objaviť nový talent, ktorý je v tebe skrytý. Ver v seba a môžeš dosiahnuť nové maximum, ktoré si považoval za nemožné. Ver v seba a dokážeš objasniť problém, ktorý vzdoruje každému riešeniu. Ver v seba a dokážeš riešiť najťažšie situácie. Ver v seba a dokážeš to. Zložité veci sa budú zdať jednoduché. Ver v seba a naučí sa získavať poznatky zo skúseností. Ver v seba a dokážeš bojovať nad rámec očakávaní. Verte vo svoj cieľ a pracujte na ňom. S nadšením, s odhodlaním a obetavosťou. Zabudnite teraz na kvalitu súpera, veľké mená hviezd, ktoré proti vám nastúpia, či plné tribúny súperových fanúšikov. Teraz sa zamerajte sami na seba. Na hru, ktorú ste predvádzali na olympiáde, na to všetko, čo vás na tento turnaj dostalo. Nebudeme premýšľať o výhre alebo prehre, ani o postupe do štvrťfinále či nejakých cieľov. Zameriame sa na základy, ktoré sme cvičili a pôjdeme od zápasu k zápasu. Budeme ako tiger, ktorý je zahnaný do kúta. Budeme vrčať, hrísť, budeme bojovať a nevzdáme to do poslednej sekundy. Možno nemáme v týme zvučné mená, ale máme srdce, ktoré bije pre Slovensko. Ak budete bojovať a dáte do hry všetko, výsledky prídu.